same Max. Ach, však tu je Max. A že sa tak smejem, však tu je Max. Čo? Max Zoa a Mokoka 56. Ako ste pochopili, s vami Max Zoa 2 alebo Mokoka 56. Dneska hráme Adminabius v stýlku. Ja mám takých zlých bajonetov, tuším. Píšte, chalani, napíšte v komentároch, či mám zlých bajonetov alebo nie. A teraz 3, 2... A keď poviem 1, tak bude Adminabius. A jedna Adminabius sa začína. Tak ja už odchádzam z jeho accounta. Veľkomí Kyber, Super Puber, nejaká debilina, nejaký Fuse. Debilský Fuse však. Ojby, čojby. Ojby, šmojby. Kikni. Akože chalani. Nech ide peč. Gangster Futera. Svinina bomba. Chalani, keď sa niečo začne, tak bude. Chalani, sme sa trochu posmiali s kamarátom. Ide teraz Amiga Tito, pustíme si Amiga Tito muzik. Chalani, napíšte Tomášovi v komentáre v TikTok alebo na YouTube, že je mandarín. Chalani, už som sa joinul na mojom druhom accounte. Chat sa nekúkate. MC Studia dajte chat. Chalani, akože to ako mám hnusnú bejsku. Ešte k tomu počúvate z môjho druhého accountu tú hudbu, vypínam to. Dagi Beos. To čo je? Chalani, kúkneme sa na to? Dagi. Dugi Beos. Dug, gold. Futbolini, smakatini. Ani to nemám. Je to smutné, chalani, že to nemám. Coco Fanto Elefanto. Ale... Guevio Digital, chalani, na tomto Guevio Digital bude toľko mutácie, že to bude veľmi dobré. Čo chce ten Tomáš? Guerrero Digitale. Chalani, mutácie. Počkajte, to už ide peč. Guerrero Digitale. Guerrero Digitale. Chalani, musím to stihnúť. Fúha. Guerrero Digitale. Tak chalani, ja už idem to upnúť, šmapnúť, kliknúť. Stretneme sa potom. Takže chalani, to aký zvuk. Počkajte. Dajte od vás klient.
Dragon. 00 Sigma Dragonita, to poznám. Akože chalani. Akože ja som chcel toto. No však toto som chcel, ale som nechcel akože toto. Chalani, však kde sú lucky bloky, kde sú všetko? Akože to čo je za hnusný admin abuse? Akože fakt? Len Dragon Gingerini a Digi Navalala. Napíšte, ako sa to píše v komentároch. Digi laga laga buga laga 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 laga. Ako myslíte, kto to kúpil? Ja myslím, že to kúpil tento. Počkajte, ja vám ukážem. Že tento Xbox. On to kúpil asi. Amiga, ty to smíš. Chalani, píšte do komentárov W, aby sme dostali mjavov a... Amiga Tito 6, Amiga Tito 7. Chalani. Hide the Dragon Community and hide the bunny. Však chalani, však to easy mjavov. Zadarmo mjavov, chalani. Dostávate zadarmo mjavov, chalani. Poďte, šupitu, poďte, chalani. Berte si mjavov. Okok mjavov zobrali. Strawberry Elefanta, myslím, že ho zobrali. Aj Strawberry Elefanta, šupitu, chalani. Musíme zobrať Strawberry Elefanta. Laku karáča, to je aký blok. Akože nie. Chalani, že tam bol aký blok. Počkajte, ja sa kúknem na videjku. Chalani, som sa kúkol vo videjku. Nič tam nebolo. Tralalelo tralala. A to som ja taký hlupý starý skúf, že neviem ani čo je Steel Bayonet. Akože ja to nehrávam. To mi len kamaráti povedali, že mám to hrať. Ale kde sú lucky bloky však? Počkaj. Ja to idem to pusnúť. La la la, esoxikola. 10x luck. Akože keď môj kamarát dostal Strawberry Elefanta, blokujem ho. Prísahám, že blokujem. Akože fakt. MC Studia, urobte prosím vás to, čo tam bolo. Sem táto fotka. Skibidi to la late. La da la la la. No chalani, to nikto však nevykrafte. Nikto. Nekraftíte to is not best. Počkajte, index. To koľko... Povedzte mi chalani, to koľko som na admin abuzoch chýbal? 400 bayonetov. Že malina, akože... Ale ja mám bajoneta, aký sa volá banán. Alebo ako sa volá. Beanineno, ginger baklamat. Duk. Los tralaleritos. Akože... Tralalelo tralala. Grande esok. Secret. 1.26, no však áno.
O din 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 dun. Kaž to ja som nepochopil to, ako sa volá. Malina, Nina. Lucky block. No konečne aspoň nie... Ja to nič nepotrebujem. Akože... Fakt. A teraz na mojej bejske bude hocijaký blok. Hocijaký. O 3, 2... Fishbolt. A dá sa dostať teraz nejakú mutáciu? Ten Fishbolt. Keď nie, tak to nechce. Chánie, či by som natočil video, iba som niečo také o Minecrafte, o hocičom, nie štýl, Bayonet, to je kapitán Vampír, to čo je? Kapitána Maninána. Bulguro inferiuro and pupuro and fezuro. No ja nie som taký bohatý. A kde sú moje lucky bloky, keď skočím? Už okamžite lucky bloky. Počkajte, som skočil. Tak otvárame lucky blok. Chalani, keď som taký debil a hovorím ako debil, prepáčte ma. Som nespal celú noc, len 2 hodiny. Ešte mi nefunguje myška, prepáčte. Otvárame lucky bloky, lebo som povedal, že keď skočím, tak otvorím lucky bloky. Chalani, ja môžem sa hýbať len klávesnicou. No, moja myška je Bluetooth. Nie. Chalani, počkajte chvíľu. Akože počkať. Akože chalani, som sa pripojil cez joystick. Akože fakt. Chalani, a vy na čom hráte? Na počítači, na pojku, na myške alebo na joysticke? Ja hrám na počítači, ale aj na joysticke. Chalani, prepáčte, že mám také video, lebo hrám na joysticke. Konečne normálne video. Ne, prosím ťa. Čo to potrebuje? Že ja nie som taký bohatý. Ja to skipujem. Akože čo som mal napísať? Chani, ja nič nevidím. A myslím, že admin abuse už sa pomaly skončí. A keď chcete vedieť, čo mi vypadne z toho lucky bloku, tak dajte like mi na môj TikTok. Lebo v TikToke sa vám všetko ukazuje. No tak chalani, s vami bol Mike z Loa, alebo Mokoka 56. Ja sa chcem veľmi.
spať. Vy mi ani neviete, aký som unavený. Tak akože čaute.